Tak to je dnešný najsilnejší bonus, aký sme tu zatiaľ mali. 2 minútky, priatelia. To ja som inak taká bola, keď som bola malá. Ja som bola dvakrát pekne a potom som už vieskala. A bolo to náhodou zábavné. Na sestru vždy, už jej meno tu padlo, tak už ju môžem oslovať. Bolo vždy, že Janka, Janka, Mačia, a potom Jana! A normálne, my sme to tak nahrávali ešte na tie, to už dnešná generácia asi ani nepozná, neviem, ty to možno ešte poznáš. Tie pásky, tie gramofónové, vieš? Poznáš to? Naozaj? Tak to je správne. Aha. To boli zážitky? Tieto deti už majú iné zážitky, že? Napríklad? Posúva sa tá doba dopredu, no? No tak teraz naozaj, priatelia, sa pýtam, aké ženské meno oslavujeme 7. januára. Už naozaj chcem skončiť s týmto slovom, pretože už ho vie absolútne každý z vás. A už je to núra s týmto slovom, už chcem iné. Tak už mi ho povedzte, zavolajte, priatelia. Ešte stále je 250 € v bonuse, ja neviem, mám sa to máliť? Alebo čo? Neverím, že mi pomôžu. Som nahýlia až na kožu. Ja viem o sebe, hej, ale vôbec mi to nevadí. A ja... Tak to je dosť drsné, čo už keď učiteľka spevu niekomu povie, že to je naozaj zlé a nedala ani šancu sa to naučiť, veď to sa musíte naučiť, nie? Dobre, takže tam treba ten talent, hej? Alebo aspoň ten sluch, lebo ja ani to len nemám. Super. Priatelia, už je pomerne dosť veľa hodín na to, aby sme sa tak dlho zabávali s týmto jedným slovom. A mám pocit, že niekto tu opeknel. Pla. No. Takmer. Drahí moji, no, takmer mi niekto povie tú správnu odpoveď. Teraz, alebo vôbec. Nula 986612909. Spokojne si niečo zajedzte doma, vypite, samozrejme len čistú vodu ako ja. Len až. Písmenka. To je neuveriteľné. Tak takýto bonus tu dnes ešte nebol. Teda 3 minúty k tomu. Ale priatelia, bonus sa bude naozaj opäť znižovať. Takže treba to využiť teraz. Pretože bude čím ďalej, tým nižší. A už niekedy bolo, že bol čím ďalej, tým vyšší. Ubiehajúcou časomierou. Jedine s volaním, priatelia. Jedine so zazvonením zvončeka rastie. Napríklad.